na dedine sa stále niečo deje. Tu mám taký vodovodný vynález, je upevnený o rebrík, ten rebrík sa nesmie pohnúť, preto je to na nič, ale tá voda odtiaľ tečie pod trubím do tejto nádoby, kde sa čistí, lebo ja tam mám gubky a tie čistia vodu. Odtiaľ to tečie spodom a sa rozhodne, či sa bude čistiť, alebo tu chodí do odpadu tá voda, niekedy aj gubka, ale to nevadí. A zvyšná voda je veľmi rýchlo, tu keby bola vlna, tak to narazí a tečie to sem. Potom tejto nádobe to nadvihnem, vytvorí to podtlak a nasaje to úplne dovnútra. A ja to potom týmto vyberám odtiaľ a lejem naspäť. To je môj kolobeh vody. Niekto pili, mu to dorastie a ja dolejem.